Poď na bok aj s bicyklom. Pozri sa, prichádza miešačka. Vezie si so sebou betón. Že kde? No v tom veľkom bruchu ho má. A už ho leje po takej šmikľavke. Inak nie je to naozajstná šmikľavka. Volá sa to žľap. Inak medzi nami oficiálne sa to volá domiešavač betónu. Ale všetci to volajú miešačka. Presne ako túto malú, v ktorej sa tiež vyrába betón, ale zmestí sa ho tam oveľa menej ako do veľkého domiešavača. Pozor, Murko, je tu nejako rušno. Prichádza obrovské auto, poď tuto na chodník. No poď, musíme si dať pozor. Tebe sa páči, že toto nákladné auto vezie malý bagér, že? Áno. Murko. Je to super! Takéto obrovské nákladné auto, ktoré môže prepravovať ťažké stroje, ako je napríklad aj ten bager. Pozri, pozri, práve zlieza dolu. Je oveľa menší ako ten, čo sme videli na stavbe cesty, že? Také mini rýpadlo. Už pracuje. Kope jamu. A? To bude asi bazén. Super! Len aby tam nespadol! Pozor! Oh, je to možné? Zapadol tam. Som zvedavá, ako vyjde von. No teda, ešte aj kamión prichádza. Vezie nejaké drevené trámy. Asi na strechu. Aha, autožeriav. Wow. Možno aj pomôže tomu bagríku. Jej, áno. To je od neho pekné. Že ho takto zahákne a vytiahne. A môže ísť domov. A teraz autožeriav asi vyloží tie drevené trámy. Áno. Takto zahákne celý náklad a zdvihne ho. O, šup. Takto ho pekne vyloží na strechu. Hotovo. Toľko stavebných strojov sme dnes videli, že Murko? Bolo to veľmi zaujímavé. Prídeme to okuknúť aj zajtra.